No, ale je pekný taký detský vtip jeden, neviem, Ježi, či už padol, dávno, že ak, no. Ako na Záhorí, nebudem hovoriť záhoračtinu, lebo neviem poriadne, sedí na mám konári. To prekladať, môžem to prekladať. Sedí na konári chlapec a píli konár. A babka ide okolo, ty nepíl ten konár po celu, keď prepíliš, spadneš dole, rozbiješ si, no jo, čo stará baba, chodte nekam, prosím vás. Zavracala tá babka a zvolí, ty nepíl si ten konár, lebo spadneš, rozbiješ si hubu, uvidíš, aj čo tu, chodte nekam. Tak dopíl konár, padol, rozbiš si hubu, uteká za toho babička, hovorí, babičko, mohla by ste mi ešte bola čo vyvešiť?